Dobrý deň, pri druhej káve, jedni loďky, pleťky a ostatné veci. Videjko poslal Greyhound s Richtofenom. Povedal, že pekne sa mu hralo po update. Bombičky padali, lietadla lietali. A keďže ja mám druhú kávu, aj tak si to ideme pozrieť, pretože máme náladu. No, musím si dávať pozor na to, čo poviem, pretože som zistil, že Bomber chodí po YouTube a chodí si cvakať vety moje a potom mi to púšťa na TS-ku. Bomber. Tak toto dopadne. Inak, keby ste chceli, venujem Bombra lacno. Pošlom ho na hosťovanie pravidelný na 2 týždne niekam. Stačí mu dať stravu. A? Lietadielka spotli. Talent dodolný načítaný. Pekne. Ďalšie spotnuté. Lodičky. Pardon. No. Ja sa musím ešte raz pozrieť na to, jak to zameriava, pretože ja mám taký teraz pocit. Neviem, či ste si to všimli, ale mám taký pocit, že dvakrát to by mal reálne prestreliť. A tie prvé citadely boli také akože zvláštne, že tam preletelo. Ale môže to byť replay. Toto, nechcem toto vyčítať konkrétne, ale toto môže byť aj replayom, pretože ale neviem, či náhodou replay nie správne ukazuje práve zameriavanie bitevníkov. No, ja sa trošku možno rozhovorím za chvíľku. Toto je taký ten fresh úvod a štart. Mám tu dneska veľa videí na komentovanie a fakt akože mám tu tých replayov dosť. Tak aby som s tým aj trošku zase pohol, aby niečo pribudlo nové. Mám tu aj nejaké nové loďky, teraz to je určite vidno. Jo. Teraz to bolo určite vidno, že to zameriavanie nie je správne ukázané v replay. Pretože v prípade, že by reálne ten terčík, kde strieľal, bol nad tou loďou ako bol, tak v živote by tam citadely nepadli, takže možno zabludená raketa, áno, ale inak fakt nie. Takže v replay nám neukazuje veľmi dobré zameriavanie teda bitevníkov. OK. Píšeme si. Nejaké nové lode tu mám, aj, ktoré tu nie sú vôbec v podstate nakomentované. Jedna vec je, že mám niekoľko výborných hier od vás. Toto je jedna z tých fakt podarených. Takže to je celkom fajn. Dneska osobne to vidím tak, že asi urobím veľa videí, kým mi bude huba stačiť. Môžem si dať oddych, pretože včera som fyzicky bol zničený. Ale porobeného je toľko, že kokos, neuveriteľné. Keď som náhodou nepovedal, kto nebol včera na streame, tak sleží úplný král. Teraz to bolo úplne presne vidno, jak šialeným spôsobom vlastne ten terč na zameriavanie pri lietadlovkách v replay doslova je posunutý. Na tých torpedách to bolo vidno úplne perfektne, takže okej, nebudeme si všímať kamery, ale asi samotnú hru a výsledok, pretože mierenie nie je správne zobrazované. Kto by to bol povedal, že niečo na Wargamingu nefunguje? Takúto troufalosť až drzosť si dovoliť proste povedať na tak skvelú bieloruskú hru je proste opovážlivé. Aj na to, že nedela. No poď. Čo to robí s týmito AP bombami? Aha, kámo, tak tie ukazuje presne.
Ó, slovo. velice pekné, no. Toto je práve tá sranda pre tých, čo samozrejme videli replayové video, teda replayové updateové video, a pokiaľ teda ste boli aj priamo na streame, a že vás tam teda bolo. Musím povedať, že 180 ľudí online, to už sú iné čísla teda, ako to som ani vlastne nečakal, takéto čísielka, akože topka. No a práve zmena prišla pred nemeckých lietadlovkách, kde som práve hovoril, že sú nehrateľné v poslednú dobu. Pretože práve tieto AP bomby si robili absolútne čo chcú. A nedopadali správne na cieľ. Aj napriek tomu, že ste správne naleteli pod správnym uhlom, správna rýchlosť, všetko možné, tak tá AP bomba si spravila čo chce. A vo väčšine prípadov v poslednú dobu fakt netrafili cieľ. To bolo úplne šialené. Šialené. A práve VGčko povedalo, že v tomto update teda zmení ako keby ten drop práve pri tých AP bombách, a oni tuším použili vetu a zvýšia šancu, aby aspoň dve bomby trafili loď. Čož teda samé o sebe ten text znie úplne šialené, že aspoň dve bomby, čo, halo? Ale zatiaľ sa v tej hre ukazuje, že minimálne jednu trafíš z toho náletu. Není to moc. Ale vzhľadom na to, že sa ti sem tam fakt podarí už zase dávať dve bomby, a keď to proste padne pekne, tak aj tri, čo zase nebolo nejakú dobu, tak ako opätovne sa tá lietadlovka stáva hrateľnou, čože teda ako pre tých, čo majú radi lietadlovky, akože je to celkom priateľné. Bola to fakt veľmi, veľmi, veľmi veľká škoda, keď Wargaming práve zmenil drop týchto AP bomb. A dropovať inak loď v okraji mapy je úplná šialenosť. Pretože ty už si zameráš, ale to kam sa vytočí, to proste nevieš, a tie lietadla hlavne od tá kraja mapy ťa automaticky odťahuje preč. No teraz to bude dobre. Dve citadelky, super. Teraz to je vidno, že je to zmenené, a je to zmenené k lepšiemu. Toto je zmena, ktorá je jednoznačne k lepšiemu. Gekačko domáce zomrelo, na okraji je úplne šima. Tam je Kurfürst v okraji mapy a mám taký dojem, že ho tam trpí Kagero. Neviem, či to ešte stíhame. Odzadu na C-čku máme čo? Bayard, Tirpitz, Montana, David. No, Kagero ho vytrpilo. A tu je teraz tá šima. Išli sme za AP bombami, takže našemu sa tu kašlo za AP bombami. Čož teda, ako... Ja by som to možno spotol, bude tam Harlem Aliaška odtiaľ odišla. Má tam Great Boba. Hrali divíziu. Ten sa rúti priamo na tú šimu. No uvidíme, či mu ten prelet AP bombami tuto pomôže, alebo nie. Damage si tu asi dá, ale... Neviem, či na tú šimu má kto reálne doslova do písmena, ako ju tam ispotnú, lebo Kagera odtiaľ odišlo, zjavne. Odišiel tam Harlem a Thunder divízii asi za chvíľu bude trpeť. Kdežto zasa dve citadelky na tripica? Tak to musím povedať, že no jednak už letí, je to vidno. Že už letí na tú šimu. OK. Kagero, Harlem, Aliaška odešli na stred mapy, tá Aliaška v strede mapy úplne topová. Neviem, čo tam robí, ale však to je problém. No a pri tom drope tých bomb, ja sa normálne musím pristaviť, pretože... Neviem, či to bolo úplne, že RNG aktuálne, že ako mal fakt veľmi, veľmi dobrú hru a popadalo mu. Ale to, čo tam aktuálne dropuje, a to, čo tam aktuálne padá, už sa blíži, tak reálne to vyzerá, že má to hodne, hodne veľa spoločného práve s tým, ako to bolo predtým. No vidíš, určite je to namierené na lodi, pretože inak by tie netrafili tam tie raketky, takže... Toto bol v podstate také, že stačilo svietiť, ale on by to doklepol. Gredu, ale to nevadí. CVU Instance Child. Jaj, more, toto sa mi strašne páči. Šima, ktorá ani raz nešla do kepu, rovno obchádzala mapu po okraji a išla torpiť lode odzadu, sa sťažuje na to, že ju došla nasadiť lietadlovka. OK, no. Tak on nechce hrať predtým. On si chce robiť damage, ale vlastne keď ide na neho niekto,
vykantrovať, tak vlastne už je na vine. To je pekné. To keby tam zostala tá liaška s kagerom, tak ho tam v podstate spotnú a ešte ho tam aj vyradarujú. A vidíš, teraz sa netrafil. Teraz to bolo krásne vidno, ako ani jedna bomba, aj napriek tomu, že na demo na to bolo zamerané úplne perfektne, nedopadla ani jedna bomba na demo, presne ho obleteli tie bombičky. Takže OK, takže tie prvé údery boli akože kompenzačné. A nemáme až také RNG v tejto hre. Každopádne, toto by tam mohlo padnúť, kámo, za tie HPčka, ktoré má. To už by mohlo byť, on demo na to prerazí. Aj, vidíš? Pekne, no. Je to tam, aspoň jedna a Kraken doma. 16, Citadel. Pekne. Ostávajú nám tam posledné dve loďky, Luke Nera, tam lietadlovku Johan Davida Montana. Máme dva kepy. To je dobré. Podľa toho, ako spamuje dobrá práca, by som to typoval na chatban. Ľudia, čo vy im píšete do toho chatu, že máte chatbany? Mne sa takéto veci nikdy nestali. Lebo ja väčšinou mám chatban na mesiac. Už som dávno nemal. Lebo som si dával chvíľu pozor, pretože ako som si myslel, že musím dodržiavať nejaké to dekorum ako CTčko, ale... A teraz dokonca, čo som hral rankedy, tak musím povedať, že ako Goldig rank 1 bol, ale... Nejak som ani neragoval normálne. Jako taký nejaký som bol uspôsobený s tým, že... Tí ľudia nie vždy hrajú úplne to, čo si predstavujem sám. Ako by som hral. Alebo ako by som chcel, aby hrali. Tým pádom som bol taký nejaký zmierený a... odovzdaný. Johan si ohasil prvý flooding, dostal druhý. Toto jednoznačne bolo RNG, pretože včera sme lietali zrovna klanovky a... hral som veľa vlastným Westerom, kámo, tak ten flooding som nedal snad raz za 20 torped. Toto boli rovno vlastne dropy po sebe. Tým, že mal flooding, je spomalená, takže sa na ňu ľahšie útočí. Vidíš, teraz je to vidno, na mieru určite dobré a... Johan, nebola citadelka? To je zvláštne. Toto by som práve bol očakával a čakal, že na Johanovi to tam úplne na pôvod dopadne, ale toto by mohlo doraziť pri normálnom mierení. Tak Puerto Rico to bolo. Puerto Rico zabilo Johana skôr. Alebo respektíve jeho granáty dopadli na loď v úplne ten najsprávnejší možný moment, aby ten kill bol pripísaný jemu. A trhače vonku. Trhače. Už sa to začína. Po 12. blíži sa čas obeda. Pekne som to vycvičil. Ono si to proste uloví jedlo a máš pokoj. No ukáž. Henry the Fort. Takzvané HIV. A čavo sedí v Montane. No. Panečku, to je ono. No, tie dropiky zase z Richtofena fungujú, tak to je proste úplne parádička. Samozrejme pre tých, čo to majú radi, no pre tých, čo nemajú radi lietadlovky, tak to ako... Wow! Tak takto to vyzeralo za starých čias, fúj! Preto toto mení mi. Lebo za starých čias toto bolo fakt svinstvo. Toto bolo niečo, čo si proste ako na toto fakt trepali všetci. Keď došiel Richtofen, fakt toto bola vec, ktorá bola neuveriteľná. Takzvané, to je... neskutočné, pretože... ty si naletel nad loď a tie bomby ti doslova dopadli skoro na stred tej elipsy. To znamená presne na ten terčík, tak ako by to ako keby malo byť. A vážne, tie bomby mali ako nalesť toho do... proste zo správnej výšky, alebo z vyššej výšky v prípade napríklad, ja neviem, Japoncov, tak tie bomby proste došli a spravili tam jednoznačne proste úplne bukake na tých lodičkách. Máme kill číslo 6, dokonca dostali sme nejakého leva salonu. No a práve úplná prdav bola na tom tá, že fakt tie bomby
dávali 3 citadely a citadela je fakt akože ťažko dohylovateľný damage, to je to isté ako torpeda. To si mal proste AP rakety, ktoré dobrocedu križníkom prípadne lietadlovke narvali citadelu. Torpeda, ktoré samé o sebe už sú nedohylovateľné, alebo teda ten damage, ktorý dávajú, a teraz si máš brutálne rýchle torpeda, aj keď s malým damage, ale šialené rýchle. A do toho celého ešte tam šupuješ vlastne AP bomby. Toto asi namenil pod vysoko, pretože toto mali byť čisté citadely. Takže toto bohužiaľ. Fakt, a do toho AP bomby, ktoré že na drop dávali 3 citadelky, kámo, to si zobral lietadlovku a to si vedel, že obletím si dvakrát Thunderera, kámo, a má minus 60 tisíc. To bolo neuveriteľné. Neuveriteľné. Potom to zmenili, ale zmenili to úplne šialené, takže to je ten balans, akože z nuly na 100. Pekne, pekne. Jako hneď toto vidieť na ráno, kámo, tak normálne mám rozjasaný pohľad na život aj na svet. Je to super. 2, 3, 7, 6 kg, ako tých 21 citadel je úplne perfektos. Prvý v tabulečke Grebo prežil dokonca, takže chlapci a devčata, veľce krásna hra a veľmi krásna ukážka toho, že je zmenený fakt ten drop bomb, tých HP bomb na nemeckých lietadlovkách, platí to pre Richtofena, Parsevala a obidvoch Graf Zeppelinov. Takže very, very good, very good. GG a ďakujem pekne za posledné replay. Myslím, že takáto rozoberačka k druhej káve je absolútne super. Super. Takže díky moc, díky vám za pozeranie. Ja idem na ďalší komentovaný replay. Hovorím, mám ich tu dneska pár, takže... A tak, a ešte kúknem, či ešte urobím aj nejakéto video, čo som to solo robiť, takže takový. Takže počujeme sa v ďalšom videjku a potom nezabudnite večer na streame. Greandovi ďakujem ešte raz za posledný replay. Pekná hra. Pap.